Rituál kráľovnej je rituálom, ktorý umožňuje ženám, ktoré vstupujú do nového životného obdobia, ktoré prechádzajú perimenopauzou alebo vstupujú do menopauzy, uctiť si ich životnú cestu, vytvoriť priestor na zastavenie a ohliadnutie sa za tým doteraz prežitým životom, za všetkými tými skúsenosťami, všetkými tými udalosťami životnými, ktoré túto ženu kreovali, ktoré vytvárali priestor na nové skúšky, na nové príležitosti, na to všetko, čo sa tá žena naučila. Je to možnosť prejsť si všetky tie role a zvedomiť si všetky tie role, ktorými žena v tom svojom živote doteraz prešla ako dcéra, ako manželka, matka, kolegyňa, ako tvorkyňa nejakých pracovných vecí. A akoby v tom okamihu zastavenia, ohliadnutia sa, vybrať z tejto svojej cesty to, čo je pre ňu do ďalšieho života podporujúce, životaschopné. Kráľovná je totiž tá, ktorá už s tým nadhľadom hľadí na ten život. Jej energia je určitým spôsobom už pomaly limitovaná a tak naozaj s tou vedomou pozornosťou si vyberá, do čoho vloží svoj vklad a naopak, čo už s ňou nerezonuje, s čím už neladí. Kráľovná nesie so sebou zrelosť. Prešla si svoju cestu, vybudovala svoje kráľovstvo a z tohto miesta vedomá si svojich kvalít, svojich darov, svojich skúseností a tej odkráčanej cesty má možnosť si vybudovať tú víziu do ďalšieho životného obdobia. Je to rituál, ktorý pomáha ženám naozaj si zvedomiť, že samotným ukončením reprodukcie ich hodnota v tej spoločnosti není menšia. Je to rituál, ktorý pomáha poďakovať za tú cestu matky v zmysle starostlivosti o deti a vytvoriť priestor na prijatie a akoby integráciu aj toho, že zrazu tie deti odchádzajú z toho domova, vytvárajú si svoje vlastné životy, idú svojou vlastnou cestou a tá kráľovná s tou múdrosťou, jasnosťou a zároveň láskavosťou im dáva to požehnanie opustiť to kráľovstvo, v ktorom vyrastali a prijíma tú skutočnosť, že každý má tú svoju cestu. Kráľovná je zároveň tou, ktorá pravdivo a bez kompromisov a v plnej autenticite hovorí svoje áno, aj svoje nie. Ženám tento rituál naozaj dáva možnosť osláviť, poďakovať a uznať tú svoju cestu, ktorú doteraz prešli, pochopiť tie súvislosti a to všetko, čo vplývalo na to, kde sú dnes,
kým sú dnes, a zároveň je to priestor naozaj z miesta tej ženskej zrelosti a múdrosti nastaviť si svoje vízie a svoje zámery do ďalšieho obdobia, aby tak ich kroky, ich práca, ich poslanie mohlo byť na prospech celku, ale aj na prospech ich samým, a aby to bolo v súlade s tým, kde sa oni cítia pravdivé, a aby to ich kráľovstvo mohlo byť vyživené.